Hradná kaplnka na Budatínskom hrade je od roku 2003 kvôli havarijnému stavu pre verejnosť zatvorená. S jej opätovným uvedením do života pomôže schválený projekt s názvom Bez kaplnky nie je hrad. Projekt obnovy kaplnky je spolufinancovaný z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Z celkových oprávnených výdavkov 522 tisíc eur na rekonštrukciu kaplnky Budatinského hradu sa nám podarilo získať 443 tisíc eur a viac ako 78 tisíc eur zainvestuje a spolufinancuje Žilinský samosprávny kraj. V súčasnosti prebieha verejné obstarávanie na výber zhotoviteľa stavebných prác. Ich začiatok sa predpokladá na jar budúceho roka. Ukončenie realizácie projektu je naplánované na apríl 2016. Kaplnka už prešla viacerými výskumami, či už to bol archeologický alebo historicko-stavebný, ktoré nám v podstate dali nejaké odpovede na tie otázky, že ako asi vyzerala tá kaplnka. Bol tam vykonaný aj reštaurátorský výskum, ktorý odhalil farebnosti jednotlivých plôch, stien, a myslím si, že pri obnove sa bude prihliadať samozrejme na tieto výskumy, ktoré boli už zrealizované. Stavebné úpravy zahŕňajú výmenu okien a strešnej krytiny, úpravu vstupných priestorov a osadenia replík dverí podľa zachovaných originálov, položenie novej dlažby z prírodného kameňa a vytvorenie novej prezentačnej miestnosti s presklenými stenami. Okrem toho kaplnku čaká reštaurovanie pôvodných výmalieb v barokovo-klasicistickom slohu. Na poschodí bude vytvorená voľne prístupná exteriérová miestnosť, ktorá bude slúžiť na účely výstav a iných komunitných aktivít. Bude tam vybudovaný bezbariérový vstup pre imobilných návštevníkov, ktorý bude ozvláštnený priestor pred kaplnkou aj tým, že bude tam nainštalovaná technika, ktorá umožní vizualizáciu celého hradu a Budatinskej veže aj s panorámou, tak aby mali imobilní návštevníci možnosť nazrieť akoby do priestorov hradu, kde sa nikdy nedostanú. Rekonštrukcia hradnej kaplnky má dôležitý význam. Je ďalším krokom komplexnej obnovy Budatinského hradu, ktorý v minulosti slúžil ako strážca významných ciest a mýtnych staníc. Po renovácii bude hrdo reprezentovať kultúrno-historický odkaz našich predkov.